Štefánek byl hlavně muž mnoha tváří. Astronom. Etnograf. Cestovatel. Kúzelník. Člověk, který má rád život. Vynálezca. Letec. Politik. Vojak. Mimoriadne inteligentný, mimoriadne ambiciózny. Vojenský diplomat. Milovník žien. A veľký slovenský hrdina. C'est un personnage qui est extraordinairement romanesque. C'est quelqu'un qui est difficilement appréhensible seulement par les sources historiques. Občan sveta s takou až vedeckou víziou budúcnosti, pretože on napríklad predpovedal, že budú medziplanetárne lety. Štefánek vlastne pochádzal z veľmi takej národne uvedomelej rodiny. Jeho otec Pavel Štefánek bol prívržencom martinskej politiky Slovenskej národnej strany, teda také tradičné konzervatívne národovedstvo. Okrem toho bol aj veľmi veriaci, že jeho otec Pavel Štefánek bol evanjelický farár. Náš otec Pavel Štefánek bol nekompromisným národovcom, ktorý nám vždy hlásal, že medzi áno a nie len lož jestvuje. Naša stará mať po otcovi bola vlastnou sestrou Vilka Šuleka, Maďarmi v 48. roku obesaného. Naše celé okolie, rodisko Košariská, Brezová, Krajné, Senica, bolo dejiskom slovenského revolučného hnutia v rokoch 1848-49. Stredoškolské štúdia Štefánek absolvuje v Prešporku, Sarvaši a Šoproni v Uhrách. Ako národne uvedomelý Slovák sa dostával do častých sporov so svojimi maďarskými vrstovníkmi. Sám Štefánek na to spomína, že ho pod hrozbou vyhodenia z okna nutili zakričať nech žije Košút po maďarsky. On to teda údajne odmietol. Otecko. Milan, pamätaj, že si Slovák. Medzi áno a nie je iba lož. Hor sa, Slovák. Zbraň do ruky. Ak nechceš viac trpieť muky. Trpel si dosť. Zobud sa už. Nepoddaj sa. Bráň sa ako muž. Máš priateľov, silné telo. Nuže tedy napred smelo. V roku 1898 Štefánek odchádza do Prahy študovať stavebné inžinierstvo. Stretáva sa s podobne zmýšľajúcimi Slovákmi. Po dvoch rokoch, napriek odporu otca, prestúpi na filozofickú fakultu študovať matematiku a astronómiu. S Milanom Štefánekom zoznámil som sa počas jeho štúdií v Prahe. Študentský život nás, mladých Slovákov, sústreďoval sa vtedy v akademickom spolku Detvan. Rodil sa tu vtedy politický program pre Slovensko. Rozoberal a riešil sa tu vtedy pomer Čechov a Slovákov. Stanovili sa praktické cesty na odpor proti maďarizácii. Vypovedal sa organizovaný boj maďarskej politike a určili sa cesty, čo má mládež podniknúť, aby bol zachránený slovenský národ pred zánikom. Predovšetkým sme však so záujmom čítali práce profesora Masaryka a debatovali o nich. To pražské prostredie bolo pochopiteľne veľkomestské prostredie, o mnoho liberálnejšie ako mesta, kde Štefánek dovtedy v Uhorsku študoval. A tam sa vlastne stretával aj s novým takým neortodoxným pohľadom na kresťanskú vieru, čo postupne začalo nahlodávať jeho presvedčenie. Z tohto pohľadu zohral významnú úlohu Tomáš Garrigue Masaryk, ktorý svojim študentom predkladal také nedoriešené otázky, na ktoré oni sami mali hľadať odpovede. Masaryk bol jeho
dosť veľkým, možná až idolom. Co nemôžu přijmout rozumem, nemôžu přijmout ani vírou. Ses relations avec Masaryk étaient des relations extrêmement fortes. Masaryk, c'est une sorte de père pour Štefánik. Alors bien sûr, parfois il y a des ruptures avec le père. Keď sa takto Štefánik vrátil po dvoch rokoch štúdií v Prahe na košariska, tak začal so svojím otcom diskutovať o svojom novom názore na vieru a popieral, alebo respektíve spochybňoval existenciu Boha a božskosť, povedzme Ježiša, čo teda sa vlastne v jeho domácom prostredí do veľkej miery považovala za ako keby herézu. Sa teda jeho otcovi nepáčilo a vyhodil ho z domu. Milan, je len jeden Boh. Tá tvoja veda ho nenahradí. A kde ten tvoj Boh sídli? Na Venuši? Alebo v súhvezdi Andromeda? Kým ho nenájdeš, ani sa nevracaj. Oni obidvaja mali horúce hlavy, takže tento ich spor netrval dlho. A on potom aj neskôr sa vyjadroval o tomto svojom období, že to bolo trošku naivné, že tá jeho viera v vovedu bola vtedy prehnaná. Nepovedala by som, že celkom stratil vieru. Keď získate vieru v mladosti a ste v nej vychovaní, nikdy nemôžete byť úplným ateistom. Maurice Jeannin ho charakterizoval ako agnostika, teda nie človeka, ktorý neverí v Boha, ale ktorý neverí v možnosť toho, že sa existencia Boha dá dokázať. Již v prvních letech studií v Praze musel být náhle převezen na kliniku chirurgickou, kde byl operován na prudký zánět slepého střeva. Operaci se podrobil s výslovným přáním, že chce vše sledovat bez narkózy, jen s lumbální anestezií bírovou. Po operaci pravil, že nic nebolel, ale potom naříkal přímo na bolest v ráně. Ještě po týdnech se dával celý skřivený. Tým pádom, že bol z veľmi chudobnej rodiny a mal veľké finančné problémy v podstate počas celého svojho života, tak sa snažil šetriť tým spôsobom, že nejedol veľa. Je mi těžko posoudit, zdali ze zásady, jak říkával, či z nouze, se Štefánik celý čas živil sušenými fíky, říkaje, však opice člověku podobné také nic jiného nepožívají než datle, fíky a ne maso. Mal problémy s tráviacím traktom, s zažívaním, prešiel viacerými operáciami, to už bolo slepé črevo, žalúdok mu operovali, myslím, že mu vyoperovali vrátnik, niekoľkokrát bol oslobodený z telesnej výchovy, mal veľmi takú chabú telesnú schránku, dokonca do Rakúsko-Uhorskej armády ho ani neodviedli. Na druhej strane on tak intenzívne pracoval, bol veľmi cieľavedomý a tým pádom, že on v podstate málo oddychoval a nerád oddychoval, tak mu lekári vyslovene písali, že on keď bude takýmto spôsobom fungovať ďalej, tak sa veľa nedožije, lebo ten stres ho zničí. Na čo teda Štefánik hovoril, tak veľmi romanticky, to má rád, keď to je pak preháňať aj trošku, že keď teda ide o budúcnosť môjho národa, tak ja nemôžem oddychovať. Vlastne on sa aj sám seba stával do takej pozície, teda, že ako sa on teda ide obetovať pre svoj národ. Na Pražskej univerzite Milan Štefánik ukončil štúdia astronómie doktorátom. Súčasne sa tešil veľkej obľúbe svojich učiteľov. Najmä profesor Zenger si ho obľúbil tak, že mu odporúčal pokračovať v štúdiu astronómie v cudzine. Se trouvait, je pense, naturellement à Paris, dans un milieu qui lui ouvrait toutes sortes de possibilités et qui correspondait à l'envergure de son imagination. Pred cestou do Paríža prišiel na Slovensko a navštívil ma v Ružomberku. Jeho cesta narážala na finančné ťažkosti, nakoľko nemal dostatok hmotných prostriedkov na cestu a pobyt v Paríži. Obrátil sa preto na mňa, aby som mu zaobstaral pôžičku a tak umožnil ďalšie štúdia v západnej metropole. Štefánik bol veľký romantik. A vlastne pre Paríž sa rozhodol preto, lebo to bolo v súlade s tými jeho romantickými predstavami. Aj ten prístup k vede tam bol iný, taký nadnesený by sa dalo povedať.
Všichni my, kteří jsme v předválečných letech tvořili českou uměleckou obec v Paříži, máme na Štefánika mnoho zajímavých a milých vzpomínek. Byl vynalézavý duch. Zabýval se vynálezy nejen ve svém oboru astronomii a fyziky, nýbrž i drobnými vynálezy věcí nejběžnější denní potřeby. Tak je známý vynález jeho praktických, snadno, rychle odepínajících se šlí, který si dal ve Francii patentovati. Vynález střelné zbraně v holi nebo pístový olejový regulátor otáčivého pohybu dalekohledu. Své nápady zachycoval si na papírky velmi pracně a nedokonale a často přiběhl do mého blízkého ateliéru, abych mu výkres podle jeho pokynů provedl. Začiatky boli veľmi zložité, on, aby ušetril, tak on si prenajal nejakú veľmi lacnú hotelovú izbu, v ktorej ani nekúril, jedával iba raz denne, čiže vlastne podmienky boli veľmi komplikované. Napriek svojmu slabému zdraviu bol Ujo Milan povahy veľmi veselý. Rád nás bavil a so zvláštnou záľubou používal k tomu rozličných čarodejníckych kúskov. V Paríži bola tzv. Akadémia mágie, kde si Štefánik kúpil nejaké pomôcky iluzionistické a tam sa pravdepodobne za nejaký poplatok mohol naučiť kúzla, ktorými on potom očarovával. Písal básne, veľmi sa venoval umeniu, bol lovec veľmi vášnivý, ako jeho otec, tých záľub mal veľmi veľa. Nadšenie, s ktorým Štefánik prišiel do Paríža, pomaly strieda sklamanie. Miesto u profesora Flammariona je obsadené a profesor Janssen je na pozorovaniach v cudzine. Neznalosť reči, rýchlo miznúce financie a zhoršujúci sa zdravotný stav privádzajú Štefánika do ťažkých depresí. Synáčik náš drahý, z tvojich posledných správ je nám zreteľné, že tvoj los sa neprajným smerom obrátil. Ty trpíš, dieťa naše dobré. A my spolu s tebou trpíme a spolu bolestíme. A čo najtrápnejšie pre nás, že ti nemôžeme ku pomoci prikročiť. Prekážky ti z cesty odstrániť. První doba Štefánikova pobytu v Paříži byla trudná. Při jeho návratu do Prahy jsme mluvili o jeho začátcích v cizině. Zajímalo mne, jakým způsobem se uchytil na hvězdárně v Medonu. Doporučovací psaní i sebelepší samo o sobě k tomu nestačí. O Štefánikovi pak jsem věděl, že špatně ovládá francouzský jazyk, tedy že mu chybí sám klíč ke vstupu do cizí společnosti. S hovorem to šlo zpočátku špatně, vykládal mi Štefánik, ale přece jsme se s Janssenem dorozuměli. Po hvězdárně mě provázel jeho asistent. Vykládal mi ochotně o zařízení hvězdárny a chtěl mi za jednu návštěvu vyložit všechno. Já však jsem chtěl přijít několikrát, proto z úmysla jsem se zdržel dlouho u jednoho stroje, u vývěvy. Prohlížel jsem si ji dopodrobna. Ukazoval jsem na její nedostatky a naznačoval jsem, jak by se dala zlepšit. Nakonec pak jsem řekl asistentovi, že si ostatní přijdu prohlédnout příště. A přišel jsem. Zatím zvěděl Janssen o mých návrzích na zlepšení vývěvy a vybídl mne k propracování. Svojou pracovitosťou a vedeckým zápalom si Štefánik získal starého astronóma, ktorý ho prijíma pod ochranné krídla ako svojho asistenta v Medone. Treba povedať, že asi nielen profesor Janssen, ale celá francúzska spoločnosť mala v tom na začiatku 20. storočia záujem o Slovanov. Hej, vlastne pred Štefánikom tam boli už nejakí ruskí a srbskí astronómovia. Popularita Slovanov súvisela s tým, že Francúzi sa na Slovanov dívali ako na silu, ktorá by mohla vyvážiť nemecký vplyv. Hej, potrebujú nad Nemcov trošku obklúčených, aby sa im nestalo to, čo sa im stalo v roku 1870 pri Sedane, kde utrpeli veľkú porážku.
Nechceli, aby Nemci, keď budú musieť bojovať, tak aby museli bojovať na dvoch frontoch? Janssen vděčil za svou vědeckou slávu a svému vysokému společenskému postavení v podstatě několika vteřinám, úplnému zatmění slunce roku 1868. O půl století později vzal k pozorování vzácného přírodního úkazu sebou do Španělska Štefánika. Bylo krásně, pozorování se vydařilo a Štefánikovi vyneslo první pojednání pro francouzskou akademii. Také tu byla vědecká sláva, první krok k společenskému postavení. A to všechno jako výsledek necelých 3 minut. Janssen, c'est le fondateur de l'observatoire et le président de l'observatoire pendant un certain nombre d'années. Et c'est lui qui lance aussi les observations solaires à Meudon. Et c'est ce qui fait aussi que Meudon a la collection la plus complète, la plus riche et la plus continue d'observations solaires depuis 110 ans. Le travail est différent aujourd'hui dans le sens où tout est maintenant numérique, c'est-à-dire que ce qui fonctionne comme il y a 100 ans, c'est, on va dire, c'est le cellostat, à part qu'il a été motorisé, mais sinon le principe c'est le même, le miroir, le schéma optique c'est la même chose. Avant, les clichés donc, qui étaient faits dans le bâtiment étaient faits sur plaque photo, donc c'était vraiment un travail de photographe, il y avait vraiment un temps de pause. Il fallait que le noir soit complet dans la salle, les développer dans le laboratoire derrière. Donc c'était vraiment une occupation sur toute la journée. Donc voilà, avant les clichés solaires, on les faisait comme ça sur plaque photo. Donc je ne sais pas si on voit grand chose ici, mais... Donc ce qu'on voit là ici, c'est un cliché solaire fait par Janssen en 1894. Un cliché dans la photosphère, donc qui permet de... dans lequel on voit les taches solaires. Et là, bah, typiquement, en termes d'échelle, une des deux taches là, qui sont à gauche, ça représente à peu près la taille de la Terre par rapport au Soleil. Jeho nemoc se ve Francii tak rozmohla, že krvácel ze žaludku a po dlouhé měsíce nesměl pozříti ani sousta pevné potravy. Když jej navštívila paní Janssenová a viděla jeho ubohost, nechala jej přenést do svého bytu. Janssenovi jej ošetřovali přes půl roku a po tu dobu byl živ pouze o mléce. Mat! Janssen versus Štefánik. 4-1 na zápasy. Bravo! Musíte sa viacej snažiť. Musím sa s Milanom porozprávať, papa. Na chvíľu ti ho ukradnem. Antoinette, milá. Milan, pripravte sa na odvetu. Platí. Vzťahy s Janssenovou rodinou mal Štefánik veľmi dobré. Antoinette sa do Štefánika veľmi zamilovala. Dalo by sa povedať, že to bola taká dosť naivná dáma. Ona už bola staršia ako Štefánik. Ona dokonca Štefánikovi ponúkla sobáš, teda akože mu navrhla, aby sa zobrali, argumentovala tým, teda, že by to výrazne zlepšilo Štefánikovú finančnú situáciu, čo teda Štefánik odmietol. Ak sa chcel niekto nemajetný stať vedcom, astronómom, tak nič iné ako hľadať nejakých mecenášov a nejaké financie mu nezostávalo. Štefánik nikdy nechcel sa oženiť pre peniaze. On chcel sa vyšvihnúť sám a potom si zobrať nejakú dobrú nevestu, ktorá by sa mu bola páčila. Všetok svoj voľný čas Štefánik venuje tvrdej a húževnatej práci. Publikuje v niekoľkých vedeckých časopisoch. Spoločne s kolegom Gastonom Milošovom prezentuje svoje vedecké úspechy a vylepšenia spektroheliografu. Získa si dôveru Žila Janssena a ten ho poveruje pozorovaním slnka v observatóriu na Mont Blancu, ktoré tam na tento účel nechal vybudovať. V prvých rokoch publikoval veľmi veľa a veľmi sa snažil, ešte
viackrát vystúpil na Mont Blanc, čo bolo pri jeho zdravotnom stave a pri jeho veľmi krehkej telesnej schránke, v podstate nadľudský výkon. Syn môj drahý, tvoj posledný dopis nás i potešil, i zarmútil. Potešil, lebo nám priniesol správu o tvojom konečnom vyzdravení z nebezpečnej nemoce. A zase i zarmútil tým posolstvom, že opäť máš v úmyslu vystrojiť sa na ten nebezpečný Mont Blanc. Syn môj milý, dobre si rozváž a premysli takýto krok. Štefánik, muž drobné postavy a útlého tela, se chystal k výstupu na Mont Blanc, aby tam konal astronomická pozorování. Přátelé v Šamony jej varují před nebezpečími, s nimiž je výstup na Mont Blanc spojen. Ale mladý učenec odpovídá, pro lidi pevného předsevzetí a nezdolné vytrvalosti není nemožnosti. Na observatoř bylo nutné současně vynesti čočku do dalekohledu, vážící přes 20 kg. Výstup je neobyčejně svízelný a nebezpečný, takže i domorodí alpští průvodci jeho, zvyklí jinak jistě tvrdému životu, ale znající zákeřná nebezpečí ledovců, odmítají nésti čočku. Příliš stěžuje chůzi hrozíc při sklouznutí po ledovci nebo při kroku nedosti opatrném strhnouti i nosiče do propasti. Štefánik se dlouho nerozmýšlí. Upevní si čočku na záda a vynese ji na observatoř sám, aby až svá pozorování skončí, ji opět sám snesl do údolí. Přesně tak mi to později vyprávěl. Na nejvyšší hore Evropy Mont Blancu nechal Jules Janssen zriadiť observatórium už v roku 1892. Budova observatória byla umístěna na samom vrchole hory, na ľadovcovom podklade. Vďaka unikátnym podmienkam tu astronómovia pozorovali jednak slnečné javy, ale neskôr skúmali aj planéty našej slnečnej sústavy a ich atmosféru. Pozorovanie zatmenia slnka je nemožné. Toľká námaha a úsilie a všetko zbytočne. Tých pár minút, kedy ustane prudký vietor, nám stačí sotva narýchle odhrabanie snehu z vežičky. Zásoby jedla sa míňajú. Naša stráva pozostáva z plesnivého chleba, ktorý sme našli po predošlej expedícii. Je takmer nejedlý, nakoľko pred nami tu boli ľudia naposledy pred 3 rokmi. Nosičov sme poslali do základného tábora v sedle pod Mont Blancom. V takomto počasí však sotva prídu späť. Počkáme na zásoby. Sú preč už 10. deň. Počasie je stále zlé. Myslia si, že sme mŕtvi. Nevráťte sa po nás. Ak nezídeme teraz, nemáme šancu. Má pravdu. Po 15 dňoch sa teda astronómovia rozhodli zísť dole do Šamony, kde si teda oni mysleli, že už tam už umreli. A v podstate to bol rekord akože do tej doby, koľko ľudia vydržali na vrchole Mont Blanc. Zatiaľ, čo Štefánik posilňuje svoju pozíciu astronóma vo Francúzsku, v Uhorsku sa postavenie Slovákov zhoršuje. V roku 1907 vstupujú do platnosti Apóniho školské zákony s cieľom prehlbiť maďarizáciu nemaďarských študentov. Jediným vyučovacím jazykom sa stáva maďarčina. Vznikajú čisto maďarské školy a maďarsko-slovenské zanikajú. Proti novým zákonom a maďarizácii vystúpia slovenskí národovci a mnohí za svoju kritiku skončia vo väzení. V októbri v dedine Černová dochádza k masakru známemu ako Černovská tragédia. Uhorskí žandári tu usmrtia 15 ľudí, desiatky ich zrania a ďalších odvlečú do väzenia. Tragédia vyvolá vo svete vlnu solidarity a upozorní na postavenie národnostných menšín v Uhorsku.
Za svého pobytu ve Francii všímal si Štefánik i záležitostí veřejných. Po svém druhém sestupu z Mont Blancu vypravoval nám důvěrně, že se připravuje velká světová válka, jaké ještě nebylo. Všechny státy se ve spolek seperou, pravil. Zdálo se mně, že věc zveličuje, ptám se tedy, z čeho tak usuzuje. Odpověděl tajemně. Vím to jistě. Slováci už mali, aspoň ty uvedomeli, mali svoju slovenskú identitu. Štefánik presadzoval myšlienku československého národa a československej jednoty. To neznamená, že by bol menej uvedomelý Slovák, ale vedel, že Slováci sa sami nevymania z Uhorska. A že ak by sa chceli presadzovať ako samostatná entita, tak že sa nepodarí ten štát nejakým spôsobom dosiahnuť. Le lien est particulier et de ce point de vue, Štefánik est profondément tchécoslovaque. De par sa formation, de par ses origines et de par son action. Pour moi, ce n'est pas... c'est une icône de la Tchécoslovaquie tout autant qu'une icône de la Slovaquie. Na jar roku 1908 chorý Janssen prestáva riadiť chod observatória v Medone. Za zástupcu riaditeľa je menovaný jeho konkurent Henri Delandre, ktorý má na starosti chod observatória. Štefánik prichádza o svoje zamestnanie. Pred ním je veľká neistota. Son protecteur à Meudon est décédé, il n'a plus d'appui, donc il n'a pas pu réaliser son grand projet de devenir un grand astronome, finalement. Et il est devenu un grand aventurier. Štefánik stratou pozície v Medone prichádza o možnosť ďalšej vedeckej práce. Observatórium na Mont Blancu sa rozpadá. Zisťuje, že jedinou cestou, ako môže pokračovať vo svojej vedeckej kariére a dosiahnuť vysnívané úspechy, je nájsť si vhodné miesto pre vlastné observatórium a vlastnú vedeckú prácu. Do Turkestanu cestoval Štefánik vlakom. To je taká zaujímavosť, že vlastne všetci astronómovia, ktorí sa zúčastnili na tejto výprave, tak dostali od ruského štátu zadarmo cestu tam aj späť. Na ceste do Turkestanu Štefánik zažije haváriu vlaku, ktorá nám ostala zachytená na mnohých fotografiách. V Turkestane sa mu nepodarilo pozorovať zatmenie slnka, lebo bolo zlé počasie a vlastne to, tým pádom celá jeho snaha v podstate vyšla na vnívoč, lebo keď sú oblaky, tak jednoducho sa zatmenie slnka pozorovať nedá. V Štefánikovom prípade nikdy nešlo iba o nejaké jednoduché pozorovanie, on sa snažil z tých svojich ciest vyťažiť čo najviac a čo najviac zažiť, čo najviac vidieť. Keď sa Štefánik vracia z Turkestanu, zastaví sa v Jasnej Poľane, kde sa stretne s Levom Nikolajevičom Tolstým. Na ceste do Paríža sa ešte nakrátko zastaví v rodných Košariskách. Onedlho už putuje Severnou Afrikou. Precestuje Alžír, Maroko a Tunis. Hľadá vhodné miesto pre astronomické pozorovania a postavenie vlastného observatória. Každé miesto, ktoré navštívi, si podrobne dokumentuje objektívom svojho fotoaparátu. Bližšie zoznámenie nastalo v rokoch 1911 až 12, keď som išiel študovať právo na parížskú Sorbonu. Ujo Milan ma prijal neobyčajne priateľsky a rodinne. Stal som sa častým hosťom uličky Leclerc, kde pod číslom 6 na 6. poschodí mal svoj parížsky stánok astronóm doktor Štefánik. Bol to byt zvláštneho druhu.
Vlastne nie byt, ale malé múzeum. Už predsieň bola plná bubnov, šípov a iných zbraní rozličných primitívnych národov. Bol veľký zberateľ, vlastne on si zo všetkých týchto kútov sveta, kde chodil, tak tam kúpoval rôzne artefakty a možno aj vymieňal. No a jeden z nich je vlastne sardský odev a Saksa Štefánik sa do neho obliekol a nechal sa odfotiť vo svojom parížskom byte. Najznámejšie asi predmety, ku ktorým sa dostal, boli Gogenové drevority, ktoré vlastne našiel vo francúzskej Polynézii, pravdepodobne u bývalej Gogenovej milenky, ktorá tieto Gogenové drevority používala ako válo pre svine. Observatórium na Tahiti 1910. Milovaný Vavro, aspoň dvoma slovami sa ti chcem prihovoriť. Nemám hodinky voľnej. Heliova kométa sa vzdialuje každým okamihom. Nutno využiť času. V okamihu, keď sa nachádzala Zem v chvoste kométy, nebo sa zaoblačilo. Tam boli moje výpočty a polročná práca. Je to ohromná škoda, lebo som jediný astronóm, ktorý mal možnosť skutočne študovať tento ojedinelý zjav. Nehľadiac k tejto kaprice meteorologickej, mám celú haldu výskumov a budem ich mať, dúfam, ešte viacej. Zdravie sa lepší, lebo je tu nevídanej krásy. Na Tahiti našiel Milan svoj vysnívaný raj. Tahitania ho volali Táta Hyofétia, ten, ktorý sa rozpráva s hviezdami. Na jar roku 1912 som bol svedkom veľa významnej udalosti v živote doktora Štefánika. Jedno ráno objednal si ma k sebe, prijal ma tajúplne a povedal mi len toľko, že pôjdeme na jedno francúzske vojenské letisko v parížskom okolí. Keď sme prišli na miesto, uvítali nás francúzski leteckí dôstojníci s pripraveným lietadlom. Porozumel som ich hneď. Štefánik použije poprvý raz v živote lietadla a stanem sa svedkom jeho prvých zážitkov vo vzduchu. Pripravené lietadlo bolo malým otvoreným monoplánom pre dve osoby. Let trval iba niekoľko minút. Lietadlo krúžilo stále nad našimi hlavami. Doktor Štefánik kýval nám veselo a zostupoval opojený a blažený. Bolo vidieť na jeho tvári, bolo cítiť z jeho nadšených slov, že nová ľudská vymoženosť podmanila si ho rýchlo a úplne. Před částečným zatměním slunce v roce 1912, na jehož pozorování v okolí Paříže se Štefánik důkladně připravoval, půjčil nám menší dalekohled. Napadlo nás proto provést nějaký žert a překvapit Štefánika vědeckým výsledkem. Na velký arch černého papíru narýsoval jsem krásně disk temného měsíce a bílou krycí barvou jsem pěkně vykouzlil výšlehy a výboje kolem temného disku. Pak jsme obraz ofotografovali a pořídili pěknou a přesvědčující kopii. Milan, stále iba pracuješ a nemáš na nás čas. Milane, jak mám natáčet film bez hlavního hrdiny? A vůbec měl by se s námi víc věnovat, víš? Ako to? Počkaj! Tak ostrá fotografia s tak malým dalekohľadom. Bavil nás tento podařený žert a Štefánikovi rozpaky. Až konečně jsme se přiznali k podvodu. Zasmál se, když prohlédl náš bohémský vtip a nadal nám po svém způsobu huncútů, somárů a bandy kumštýřské. Nakoniec sa teda Štefánik rozhodol, že on si musí založiť vlastné observatórium, váhal medzi dvoma regiónami, buď Severnej Afrike alebo Francúzskej Polynézii. Najprv vycestoval do Severnej Afriky, kde teda podľa jeho pozorovaní tam nenašiel vhodné miesto na to, kde by mohol
založiť observatórium, preto sa rozhodol založiť observatórium na Tahiti. Na Tahiti našiel Milan svoj vysnívaný raj. Tahitania ho volali Táta Hiofétia, ten, ktorý sa rozpráva s hviezdami. Z doby Štefánikovho pôsobenia na Tahiti sa dochovalo veľké množstvo negatívov. Bol očarený krásami miestnej krajiny a jej obyvateľov. Štefánika si domorodci obľúbili. Darovali mu nádherné perly. Mohol tak splatiť časť svojich dlhov. Tahitská perla neskôr zdobila aj snubný prsteň, ktorý dal svojej životnej láske Juliane. Financie boli Štefánikovým problémom, ktorý sa s ním ťahal v podstate celý život. On celý čas žil z nejakých požičiek, úverov, či už od známych, alebo od bank. Potom neskôr vlastne tie jeho dlhy boli veľmi vysoké. A tiež treba povedať, že vlastne Štefánik z vlastných zdrojov postavil na tú dobu pomerne sofistikované observatórium na Tahiti, čo ho úplne finančne vyčerpalo, ale jeho plán bol taký, že on chcel to observatórium venovať štátu a vlastne štát by mu pravidelne teda platil povedzme nejaký možno 15-20 tisíc frankov ročne a on z tých peňazí by potom splácal tie svoje dlhy a vlastne on mal akoby niekoľko tých projektov, že ako sa finančne zabezpečiť, ale tá vojna, vypuknutie vojny v roku 1914 vlastne im urobilo škrt cez rozpočet, dokonca až do 30. rokov 20. storočia sa na Štefánikovcov obracali veritelia, ktorí teda žiadali splatenie Štefánikovcov dlhov. Štefánik mal veľmi veľa plánov celý život, že ako podnikať. Jeden z nich bol aj to, že chcel vlastne spracovávať kokosové orechy a mal ten nápad, že vlastne, že by sa z toho mohli vyrábať gombíky a nejaké lana a tak ďalej. A on sa tak veľmi rýchlo nadchol pre tie veci a keď už malo dojsť nejakej praktické realizácii, tak to sa málo kedy podarilo. Štefánik chcel teda aj, aby Slováci kolonizovali tieto ostrovy, vlastne chcel dotiahnuť tých Slovákov žijúcich v Amerike, ktorí tam tvrdo pracovali v nejakých amerických baniach v Pensylvánii, aby prišli na Tahiti. Na to, aby si získal podporu pre svoje observatórium v Tahiti, tak toho vlastne doviedlo do Ekvádoru, do Brazílie. Čiže ten jeho cieľ ho vlastne zavial do viacerých kútov sveta aj do rôznych postavení. S tou lodí Titanic, co se stroskotala, chtěl jeť Štefánik do Ameriky. Nebýt toho, že dostal misi do Brazílie, mohl být i také potopen. Milí moji, plavíme sa Pacifikom. Aký šíri je ten svet. Boská vás. Milan, váš si. Štefánik sa vybral do Ekvádoru v prvom rade preto, lebo chcel zostrojiť celosvetovú sieť bezdrôtovej telegrafie a tým pádom spojiť všetky francúzske kolónie s Francúzskom. Na Tahiti chcel založiť jednu stanicu bezdrôtovej telegrafie a ďalšia bola na Martiniku. Toto bolo dosť ďaleko od Tahiti, tak potreboval nejaký zosilovač v strede a dohodli sa na to, že by to mohlo byť na Galapágoch. Okrem toho chcel Galapágy získať aspoň minimálne jeden z ostrovov chcel získať pre Francúzsko.
to bol taký jeho globálny projekt. On vždy, keď mal nejaký projekt, tak sa neuspokojuje s nejakým menším projektom a vždy chcel to urobiť na takej celosvetovej úrovni. Tým pádom, že chcel získať jeden z Galapagských ostrovov pre Francúzsko, Štefániková misia bola mimoriadne delikátna, tak musel postupovať veľmi opatrne. Denník si písal po slovensky, hej, čo pochopiteľne preložiť zo slovenčiny bolo o mnoho komplikovanejšie ako z francúzštiny. Čiže on reprezentoval nejaké kruhy vo francúzskej politike, ale ako francúzske ministerstvo zahraničných vecí sa od neho dištancovalo. Ďalej sa snažil získať koncesie na vybudovanie železnice a električky pre francúzske spoločnosti. Aj sa mu to podarilo. On vlastne vypracoval projekt inštalácie bezdrôtovej telegrafie na celé územie Ekvádoru, ktorá ekvádorská vláda schválila. Oni mu v podstate Štefánikovi slúbili za to, keď vykoná tú misiu v Ekvádore, že mu dajú peniaze na jeho observatórium na Tahiti. Čo sa ale vlastne, kým Štefánik sa vrátil z Tahiti, tak už bola nová vláda, lebo vo francúzskej tretej republike sa tie vlády vlastne menili na, ako na bežiacom páse. Čiže keď sa už vrátil, tak už Štefánik musel zase vyjednávať s niekým iným. Dans cette action, il a été reconnu par les autorités françaises. Il a, bon, d'abord, il a acquis la nationalité française assez rapidement. Et d'autre part, il a obtenu la Légion d'honneur, ce qui n'était pas une petite affaire à l'époque. Aujourd'hui, on la distribue beaucoup plus largement que ça n'était le cas. Et il l'a dû aussi à la façon dont il a su tisser un réseau de relations dans les milieux politiques en particulier. Et ce capital, bien sûr, a été particulièrement précieux quand il s'est agi de défendre une autre cause. Naposledy som bol s bratom Milanom v roku 1913 pri otcovom pohrebe. Milan v rozhovore o budúcnosti poznamenal, že sa dostaneme do rozličných armád. Ja som si vtedy tej poznámky veľmi ani nevšimol, lebo sa o všeličom hovorilo, ale čoskoro som si na ňu spomenul, lebo o rok on bol francúzskym vojakom a my ostatní sme boli v rakúsko-uhorskej armáde. Jeho proroctvo sa splnilo. V roku 1914 vypukla prvá svetová vojna. Štefánik vidí veľkú príležitosť, ako oslobodiť svoj národ. Ako francúzsky občan je povolaný do francúzskej armády. Pre zdravotné problémy ho ale chcú demobilizovať. Štefánika vo Francúzsku odviedli, vlastne tým pánom, že on bol francúzsky občan od roku 1912, tak ho mobilizovali a mal nastúpiť k pechote. To ale samozrejme nebolo v súlade s tým Štefánikovým romantizmom a s tými jeho veľkými plánmi. Nechtěl být takovým tím zrnkem prachu v té mase těch pěšáků. A přeci jenom ta nově vznikla aviatika, to bylo už od těch předválečných dob takové synonymum osobní statečnosti, individualismu. Tak se přihlásil dobrovolně k letectvu. V tej dobe bolo letectvo iba v plienkach, hej, čiže vlastne tam nemusel byť ten človek úplne nejaký 100% fit, aby sa k letectvu dostal. A Štefánikovi určite veľmi pomohli aj tie jeho technické a vedecké znalosti, ako meteorológia. Už bol vyznamenaný krížom rytiera čestnej légie, čo je významné francúzske vyznamenanie. Čiže tieto všetky jeho úspechy aj posilňovali jeho pozíciu, ale vlastne k letectvu sa dostal najmä vďaka zásahu
Emila Chotansa, francúzskeho senátora. Na jaře roku 1915 nastoupil polní službu na letišti Briás u eskadrily MF-54, ta byla vyzbrojena dnes velmi archaicky vyhlížejícími dvouplošníky Farman MF-11 a s nimi podnikal na západní frontě především průzkumné a pozorovací lety ve prospěch pozemních jednotek. Co je zajímavé, v květnu 1915 létal nad Arasem a v okolí Arasu, takže vlastně létal nad svými krajany, protože u Arasu 9. května 1915 svedla slavný boj pověstná rota Nazdar. Vo Francúzsku sa Česi a Slováci organizujú v cudzineckej légii v rote Nazdar. Bojujú pri Arase, kde sa Čechoslováci prvýkrát vyznamenajú, aj keď za cenu veľkých strát. Na západní frontě Štefánek neproslul jako pilot, nebo ne jenom jako pilot, ale také jako meteorolog. Konec konců ten francouzský válečný kříž nedostal pouze za své bojové létání, ale právě za zavádění meteorologické služby u letectva na západní frontě. Tehdy meteorologická služba byla daleko důležitější než dnes. Ty aeroplány, které byly sestaveny vlastně jenom ze dřeva a z plátna, byly až příliš snadnou hříčkou v rukách přírodních živlů. Štefánek nejprve zavedl meteorologickou službu u své eskadrily, a poté na svém úseku fronty. Ne všichni ti velitelé tomu byli nakloněni, nicméně svého velitele přesvědčili velmi záhy. Jeho přístroje pro jeden den signalizovaly nepříznivou meteorologickou prognózu. Štefánek doporučil svému veliteli, aby nechal všechna letadla na zemi, což tento s váháním učinil a potom mu blahořečil, protože tam, kde se ta zpráva o špatném blížícím se počasí nedostala, tam došlo k poměrně značnému množství poměrně vážných havárií. Treba tiež povedať, že aj ako pri svojich predvojnových aktivitách Štefánik sa neuspokojil iba s tým projektom meteorologickej vojenskej služby vo Francúzsku, ale veľmi významne sa zaslúžilo založenie vojenskej meteorologickej služby v Rumunsku a vlastne snažil sa založiť takú medzispojeneckú meteorologickú službu. Aj tým pádom vlastne, keď už mali spojenci k dispozícii nejaké údaje z Ruska, povedzme z Grécka, z Talianska, z Francúzska, tak to vedeli dať dokopy a mohli na každodennej báze mať k dispozícii predpoveď počasia. Štefánek byl na francouzské frontě relativně spokojen, nicméně on vždycky snil o tom, aby mohl létat nad, řekněme, nepřátelskou frontou, kde budou ti čeští, slovenští, jihoslovanští, prostě slovanští vojáci v té monarchii a tam bude na ně házet letáky a vyzývat je k přechodu na spojeneckou stranu, na tu dohodovou stranu, jak se tehdy říkalo. A tomu, jak si Francie neumožňovala, protože Rakousko-Uhersko na francouzské frontě nemělo žádné vojsko, ale srbská fronta ta se přímo nabízela. Predpoveď na ďalšie dni je priaznivá. Od západu sa síce bude dvíhať mierny vietor, ale nič, čo by naši letci nezvládli. Ďakujem, pán nadporučík. Vaše výpočty nám zachránili veľa strojov. Chcem vás menovať za veliteľa novej meteorologickej služby.
Veľmi si to cením, ale nie, ďakujem. Ale pokiaľ by bola možnosť, rád by som bol prevelený do Srbska. Do Srbska? Tam by som nevyhnal ani psa. A prečo chcete práve tam? Chcem vlastný štát pre Čechov a Slovakov. Po vojne by bol dôležitým prostredníkom medzi východom a západom. Na srbskom fronte bojuje veľa mojich krajanov. Ale všetci chcú zachovanie dualistického Rakúsko-Uhorska. Všetci nie. Ak sa dozvedia, že je možnosť bojovať za vlastnú samostatnosť, za vlastný štát, pridajú sa k nám. Spojenci vedia málo o politickej situácii v strednej Európe. A tiež o tom, aké je skutočné postavenie Slovákov. No, keď tak veľmi chcete,